Ahojte, ahojte, vraciame sa zase k Pathfinder Kingmaker a nachádzame sa nevyspatý v trónnej sále v situácii, kedy sa nám vyfarbili nejaké nové úlohy, mali by sme sa pred akýmkoľvek pokračovaním vyspať a môžeme vyraziť do terénu. Pokiaľ si pamätáte, ešte stále máme ten istý deň. Pokiaľ si pamätáte, tak naše úlohy spočívajú v nájdení goblinej dediny a goblinej svätine. Takže by sme mali vyraziť s nejakým základným všetkého schopným tímom. Ja by som to možno spravil takým spôsobom, že by som zobral nejakých ľudkov, ktorí možno zatiaľ nikde veľmi neboli. Teda tých, čo musia doháňať levely, pardon. Áno. Nevykrikuj a počúvaj ma. Pokúšam sa ti to vysvetliť. Nie je tu nič, o čom môžeme hovoriť, Alov. Toto je môj domov. Tu som sa narodil a tu aj umriem. Ty blbec, to je presne to, čo ti hovorím. Keď zostaneš, tak umrieš skôr, ako by prišiel tvoj čas. Čo nevidíš, čo sa deje? Monštra, goblini a banditi. Len čo sa otočí chrbtom, vynorí sa nejaká príšera, ktorá sa zakráda priamo za dvorom tvojho suseda. Priveľa hovoríš. Len venuj sa svojej práci, modli sa k Rastilovi a zdržuj sa blízko svojho domu a rodiny. Už sme zažili horšie časy. No áno, keď sme mali polovicu tých rokov, čo teraz, a neboli sme ženatí. Kamoško, pomyslí na ženy a tvoje deti. Čo ak nejaká z tých príšer zaklope na tvoje dvere? Si tesár a nie bojovník. Mali by sme odísť, kým sa dá. Haha, teraz si ma všimli. No, určite. A jasne, takže rozumiem, že sa obávate o svojich blízkych, ale bez oddaných ľudí na mojej strane nemôžem nikdy zachrániť túto krajinu pred zlom, ktoré ju postihlo. Ak zostanete, tak prisahám, že použijem všetku moju moc na to, aby som skončil toto šialenstvo. No dobre. Zdá sa, že porozumeli. Paráda. Fíha, to bolo pekné. Vyzerá to, že som dokonca nejaké bodíky za to dostal. No fajn. Takže goblinia dedina, hej. Dobre, zoberme to takto. No, takže ja by som napríklad nezobral týchto dvoch. Do predného radu by som zobral túto slečnu a ešte by som pravdepodobne zobral tuná kolegu a tuná kolegyňu. A budeme sa musieť zaobísť, no nie že bez liečiteľa, pretože títo sú schopní liečiť a tuším dokonca aj tieflingice majú niečo také, minimálne jedna. Uvidíme, takže poďme na to. A goblinia dedina sa má nachádzať kdesi v Camelands. Dobre. Aha, mali by sme povýšiť
No dobre, poďme na to takto. Aha, tu je. No dobre. Osamelý mlyn. Tam sa pozrieme, povedzme, potom. A sme tu. Fajn, našli sme a dostali sme zadarmo nejaké skúsenosti. Teraz by sme mali preusporiadať partičku. Čiže určite Amiri vpredu. Aj touto slečnou. Takže nejako zhruba takto. Výborne. A môžeme sa vydať na prieskum. A tu je asi chodníček, ale aj tu. Aha. Choď s nami, príšerka. Bude sa ti to páčiť. Kamoši v dedine. Žranica. Á, príšerka im to nandala. No dobre, takže... Môže byť. Tu na pán kolega. Minúta level. No. Ja by som takto povedal, že mal by použiť hlavne niečo takúto. Proti osamelej príšere neviem, asi by som nič nepoužíval. Takže mali by sme tu mať 4 mŕtvolky a preskúmať ich. OK. No, čo som tak áno, dostal to celkom slušne, takže by som povedal, že... Napríklad tu na kolegyňa by ho mohla trošku preliečiť. Magritium Turinos. Výborne. No a už tu vidíme nejaký okraj ohrady. Ja by som možno ešte nešiel dovnútra, ale by som preskúmal okolie. A tu potom bude niečo. Aha, tam sú otvory a priateľsky naladené, ale vyzerá to, že v ohradách. To je za plotom. No dobre. Takže urobil by som to asi tak, že by som povýšil tu na pani kolegyňu. A potom by sme vliezli dovnútra. Command me. OK, takže
temný elementalista, ďalší level. Fajn, takže ďalší level kinetika. No a budeme samozrejme zvyšovať jej základné vlastnosti a mohli by sme jej navýšiť ešte možno a mobilitu, dobre. Neviem, či je to úplne to, čo by sme chceli. Tuto môžeme použiť kinetickú šlehu. Čiže má fokus na oheň, tak to necháme. A potom by sme jej možno ešte pridali nejaký ďalší živel. Á, modrý oheň, to je čo? Výborne. Mohli by sme povýšiť aj jej polovičku, ale to si necháme až domov. A poďme teda ďalej. Aha, goblin. To neodchádza. A zelený, že by chcel hovoriť. Hej, ty, preglgač lektvarov. Chceš nejakú úlohu? Mám niečo pre teba. Ako si ma to nazval? Preglgač lektvarov. Mávač mečom. Strieľač lukom. Jeden z tých, čo chodí po lesoch, hlboko do jaskýň. A plní rôzne úlohy. No tak čo máš za úlohu? Vidíš tú potvoru v klietke? Môj kamarát a ja sa o ňu staráme, delíme si prácu, otvorím bránu, kamoš vojde, nakrmi potvoru, ale je lenivý a odišiel. Aha, takže ja mám tú potvoru nakrmiť, no dobre. A nenapadne ma. Ops, pardon. Nie, kdeže. No a čo tak zaplatiť dopredu? Ha. No. Ale tak čo však skúsme. Podľa mňa z toho bude bitka, ale nevadí. Dobre. Dobre, takže... Jasne, vedeli sme. Takže... Ona sa môže konečne načarovať. Čarč. Minúta level, to tiež moc nepomôže. Ale budiš. O, pardon. Povedzme. Kyselinka. A... Samozrejme lúk. Výborne. Aha, to je až za oným. Tak, takto. In due time.
No asi by sme si s tým týpkom mali trochu prehovoriť. Á, tu je. A to vyzerá ako nejaká bohyňa či svätyňa. Neviem, či to nie je tá bohyňa, ktorú vlastne hľadáme. Vykašlíme sa na ňo, nejaký goblin jeden nás nemusí zaujímať. A vykrikujú, že prichádzame. No a ako sme mali na sebe načarované veci, tak sa to hneď aj zíde. Výborne. No, tu nie je nič. OK. Ďalšia potvora. Aha. Ja by som tak povedal, že tie potvory by som možno proste... Môže byť. Teraz by sme mohli... Aha. Máme dobré veci. Teraz by sme mohli ísť k tomu kybličku tam dole. Ktorý bol tuto za týmto plotom. Aj keď neviem, že či... Aha. Nemoc dobre. Uha, čo by som dal? Neviem, či toto je správne. Ale mohol by som napríklad takto. No, myslím, že fajn. Čo je toto? Aha. Výborne. Takže teraz obídeme tento plôtik, aby sme sa dostali k tomu kýbliku, ktorý sme videli tu na... Výborne. OK, asi skontrolujeme mapu. Aj tu je nejaký loot. No možno by sme mali ísť... ...ďalej sem. Výborne, v podstate
by mohlo byť niečo niekde a nie až hen tam. Mhm. Výborne. A ona nejaké možnosti sa liečiť? Sama seba? Aha. No. Takže toto nepôjde a toto sú len lektvary. Ale však mohla by vypiť, čo má. A ešte čekneme aj zvieratko, ktoré je na tom zase zle. No mohla by si ho obhospodáriť sama Amiri. Len Amiri nemá príliš veľa silných kúziel zatiaľ. Ale aspoň takto, fajn. A môžeme ísť pomaličky ďalej. Aha, aj tu je hydra. Čo je? Á, hej, ju. Poď za mnou. No. To je jasná provokácia. A prečo asi? Takže Octavia. A čo keby sme tu dali hľadať tie pasce nie Octaviu, ale niekoho iného, kto má trapfinding. Aha. Čiže napríklad tu na tohoto pána. Dúfam, že má trapfinding. To si ideme čeknúť. Má, jasne, že má. Síce menší, ale mohol by pomerne rýchlo povýšiť chalan. Child's play. Výborne. You should take a look. Výborne. Toto je tá výhoda, čo som nastavil, že skúsenosti za schopnosť dostáva ten, kto ju použil. Výborne. Stále nás provokuje chalan. A teraz asi došiel na to, že má problém. No, jasne. Nemôžem tomu uveriť, prešiel si cez všetky pasce. No, áno, a... Áno, už sme si zobrali odmenu z kýblika. No, to nebolo buhujico, ale dobre. Vyzerá to, že tu ešte niečo je, tak poďme si to tu pozrieť. Tu nie, ale tuto hore for sure. Stále nič. Aha, pníček. Ó, tak to je významné.
tu dolu je niečo. OK, tak poďme dolu a ešte tu máme určite niečo na preskúmanie, ak si dobre pamätám. To vojdenie do ohňa to ma oslovilo. A ešte sme neboli tu na, ak sa nemýlim. Áno. Obchodník goblini. No, to bude bohovské. Čo je toto? Ďakujeme. Áno. Čvúrk. Obchodník. A chce mi dať discount? No dobré. Dlaň má niečo, slisku od niečoho neidentifikovateľného. Čo predávaš? Všetko možné. No to sme zvedaví. Ale obchody mu vraj veľmi nejdú. No ukáž, čo máš. No tak s týmto sa ani nečudujem, že mu nejdú obchody, pretože všetko má mnohonásobne predražené. Dobre, to sa zjavne nevyplatí, takže... Aha. Potešilo. Á, Incredible Dexterity plus 4. To je, by som povedal, z tých lepších, takže niekto, kto má Incredible Dexterity, si ešte môže pomôcť. Á, výborne. Amiri má dobrú perception. Výborne. Takže to je k tomu taldanovskému artefaktu, alebo taldanskému. Dobre, ako vyzerá mapa, takže už ide iba sem sa dostať. All according to plan. Teraz je otázka, že či chceme tú primálnu hydru, či čo to je v tej klietke, odprásknuť. No a kvôli skúsenostiam ja by som bol asi aj celkom za. Takže by som to urobil takým spôsobom, že by som načaroval požehnanie. Dobre. Šplach. Celkom by ma zaujímalo, ako si tam kto viedol. Slušne. Aj Octavia tam výrazne priložila ruku k dielu. Fajn, 4 očička sme vyťažili, to je tuším nejaká prísada do jedla. Čudného, ale predsa. A teraz tu na je nejaký vchod a sú tam nejakí achiai.
No, ja by som povedal, že predtým, ako pôjdeme za Achiajmi, tak by sme sa mohli doliečiť. Lebo Achiaji nevyzerajú dobre. To bolo dobré. Celku. A ako je na tom Smilodon? Celkom slušne, ale... Možno aj jemu by sa zišlo a tu na pán kolega by sa mohol prejaviť. To bolo slušné. No a kým sa s hentými pôjdeme pobaviť, tak by sme mohli načarovať nejaké ochrany. In due time. Že nemáme prichádzať a prečo nie? Alchymistov treba prvých dať dole, lebo tí bývajú overpowered strašným spôsobom. Dobre, povedzme takto. Paráda, takže sme to vcelku prežili. Pozbierame trosky. Ó. No a vyzerá to, že možno by sme mali aj savenúť, pretože jeden nikdy nevie. A opatrne vliesť ďalej. Čo je toto? Tu je niekto pripútaný. Medveď? Olbír. To je Olbér. Tak. A že má zjesť Noknoka. A kto vyzerá byť Lamaštu? Vraj ho má bohyňa chrániť? A sú zvedaví teda, že ako? Že by to fungovalo? Nejaký ich šéf asi a zdrhol. You cannot stand against me. No dobre, takže... Takto... To je všetko v pohode. Myslím, že to nebude ani veľká fuška túto vyhrať. Hej, takže... Šéfa sme našli.
Ja by som to možno najprv trochu preskúmal, aj keď mám 100 chutí. Magritium Turinus. No, táto môže len sama seba. Tashani Savitu. Magritium Turinus. A ako sa má zvieratko? Zvieratko sa má dosť zlé. Takže aj zvieratko preliečíme. A tam to až tak dobre nevyšlo. Ja by som to najprv asi prehľadal a potom by som sa pobavil s tým zajatcom. Alebo čo to je? That is not far. Skrečený za sochou Lamaštu skupina goblinov na nás upiera nahnevané pohľady. Mrmľúc vyhrážky a nadávky. Jeden z nich, zjavne ten najstatočnejší, vystúpil. Otriasol pesťou a zareval na nás kvejúcim sa hlasom. Neopovážte sa priblížiť bližšie. Zaňali sme jedného vášho druhu už predtým a Lamaštu ho prekliala strašným prekliatím a urobí to isté aj vám. A ten pri tom kole? Hej, nepočúvajte ich. Nepotrebujete ich, nechajte ich kľudne bežať, poďte sem, niečo dôležité vám poviem. A teraz sa strašne bojím, čo tak Lamaštu urobí, pošle ďalšieho Olbera, aby sme ho stiahli z kože? Čo keby sme sa na nich proste vykašľali. Takže ono to vyzerá, že možno... Áno, je tu dačo. Neviem, či by sme nemali viac z toho, keby sme ich vykostili. All according to plan. No a teraz sa ideme pobaviť s tamtým týpkom. The Shatshanks not believe knock-knock. Poked him with words, and spears, and torches. Bite him, kick him. Who'll be survivor now, huh? Knock-knock, me. Always me. Hail Lamaštu! Takže... Volá, čo mu neverili. Huh? Frightened me heroes. Seen how I dealt with them? They were like, we be smashing you. And I snarled back. No, I be smashing you. And the beast was... No, dobre, dobre. Bite again. That's it. Takže, kto si? I be the heir of Lamaštu. No, not that. I be the seer of Lamaštu. That's who I be. Her favorite of many. I bring her message. She protects me. Sends me offerings to eat and whatnot. I be important, very important person. Aha, takže vraj on bol prorok Lamaštu. Jej obľúbenec, prinášal jej správy, chránila ho a tak ďalej a tak ďalej a bol dôležitá osoba. Prečo si myslíš, že si prorok Lamaštu? I had dream.
Lamatol Knock Knock in her big white arms. Rock me. Let me suckle her skulls. Pet my head and sing. Who smartest? Who bravest? Who favorite? Knock Knock, that's who. And the next day, proof. I found nest. Untouched with eggs. It be a sign. And bigger sign? Llama just saved me right before your eyes. No, takže mal sen z Lamaštu, ktorý si myslí, že sa mu nejako splnil, lebo našiel nedotknuté hniezdo s vajcami. Ale čo je teda podstatnejšie, tak vraj ho teraz zachránil a to bolo to s tým medveďom. Inak to vyzerá celkom, že dôveryhodne samozrejme. Ako sa ten Olber obrátil proti tým ostatným, prečo ťa chceli zabiť? It be because of that half-head shaman. Bees bite his back. He be crazy. Something get in his way. He be snarling and poking people with fork. Čože? Lebo včeli doštípali šamana? Zaujímavá príčina. Čo vieš o tom, že sa zjavili očarované príšery? No, čiže tá choroba vlastne? Beasts? Llama be their mother, like all beasts. But she not birth them out this way. No way. Half-head shaman lie. To make people fear him. Shetshank stride around all puffed up. Everyone bows. Even King won't bark a word against him. He says God has sent us these beasties to answer his prayers. He even made us uproot village. He says there is thing of goddess nearby, where beasts come from, called womb. And he calls me a blasphemer. Zaujímavé, čiže vraj Lamaštu je ich matkou, ale neporodila ich priamo. A nejaký šaman povedal, že matka, teda Lamaštu, poslala tie príšery ako odpoveď na jeho modlitby. A vraj tie príšery sa rodia v nejakej teda maternici. No dobre. Čo mám urobiť s tými tvojimi spolu súkmeňovcami teda? They deserve a knock across heads, all of them. Yet, better not knock. You see, Big Mother Idol? Shetshanks hide in her shadow so can beg and whine for Llama to poison, stab, bite, kill whoever hurts goblins. Don't make Lamashtu mother mad. Let them live. No dík za informácie. Hey, where are you going? Wait till I untie myself. I go with you. We heroes, we march together. The shaman fled. I bet your hide he come back for revenge. He hates you, Longshanks. Hates your guts. Mine too. Let's follow him, then kick him hard in his guts. Teach him a lesson. We kick the king in his guts too while we be there. No dobre, takže vyzerá to, že to má naozaj dočinenia s tým šamanom, čo ušiel. Čiže ty chceš ísť fakt s nami? See for yourself. Heroes need muscle, right? No, už len on muscle. Someone with pretty face to charm everyone and needs leader, heart of the group. I can do all of that. Ja by som povedal, že možno sa nám zíde, aj keď to možno nie je najlepší ťah. Onwards for the adventures! OK. Necháme to takto zatiaľ. A on sa asi zjaví v meste.
Ja mám taký pocit, že on sa nám ešte môže hodiť. Aha. Fajn. Pozrieme ešte mapu, či sme niečo niekde nezabudli. Vyzerá to, že nie. Čo tento? Už nič. In due time. Tak. A zahotujeme dušu k odchodu a pokračujeme po stopách goblinov ďalej. OK, tu si povedzme takú vec, že v starej verzii hry, aby ste našli gobliniu dedinu, museli ste ísť najprv sem do osamelého mlyna. Uvidíte prečo, a keď ste to tam úspešne absolvovali, tak ste mohli ísť potom do dediny. Malo to z hľadiska prieskumu možno trošku väčšiu logiku, ale bolo možné nájsť vtedy tú dedinu aj priamo, ak niektorá z postav mala dostatočne vysokú perception na to, aby urobila patričný check pri ceste krajinou. Takže teraz je to vlastne oveľa jednoduchšie. V každom prípade, ale keď už sme tu, poďme si pozrieť aj ten osamelý mlyn. A osamelý mlyn je zamorený goblinmi, ako vidíte. A majú tam zjavne besédku, chlastajú a tak ďalej. Čiže usídla sa tam partička goblinov. A zjavne ma prizvali na ich posedenie. Ja si myslím, že môžeme ísť vyskúšať tú chaoticky neutrálnu cestu. Chaotik som aj tak a musím to práve že posilniť, pretože ma to dosť často hádže do toho lawful. Myslím, že keby som tu mal Valériu, tak by ma v podstate situácia mohla donútiť sa na nich vrhnúť, ale môžeme to ísť vyskúšať. Takže Lindsay píše, že nebola nikdy na goblinej párty, ale že to bolo dosť odlišné od toho, čo mali na akadémii. Takže obsadili mlyn, v skutočnosti mlynár zrejme zdrhol. No a ponúkli baronovi, teda mne, niekoľko testov, aby som mohol vstúpiť do kmeňa. Takže najprv som mal mať dočinenia so strašnou príšerou, teda vlastne psom. Goblini nemusia veľmi domáce zvieratá, takže mal som potiahnuť mlynárovmu psovi misku s jedlom. No jasne, kľudne. No, tak skúsme stealth. To bude automatický úspech, aj keď myslím, že by som to mohol pokojne urobiť aj bez toho. O, výborne. No a potom vraj vypiť ich rituálny nápoj, ktorý bol teda niečo dosť strašné. No dobre, skúsme, však niečo vydržím. Vraj to otrasne smrdelo. Fúj. No dobre, tak Constitution 10, to by som mohol urobiť. Oj, tak nie.
No nepodarilo sa, nevadí. Takže vraj mám zaimprovizovať básničku nejakú. No dobre. Tak myslím, že tu treba podoplňať nejaké verše, ktoré ich príliš neurazia. Takže povedzme. Zjavne to prešlo. Volím takú cestu, aby to bolo čo najmenej ofenzívne. A aby som sa nejako neprezradil, že viem povedzme niečo o Lamaštu, alebo čo, také dačo. Dobre, tu je spomenutý Goblinní král, tak mu pripíme. Áno, a sú nenažraní, tak toto by sa mohlo hodiť. Výborne, takže... Výborne, tak skončili sme s 800 bodmi. Myslím, že keby sa urobili tie constitution checky na začiatku, bolo by to aj viac. Nevadí, nebudem to začínať od začiatku. Máme to za sebou, dobre. Môžeme ísť ďalej. To je trochu ťažké, lebo musíme do pondelka byť tu na a ešte by sme chceli urobiť nejaký prieskum. Vlastne toto a toto zabrať, toto asi necháme na budúce. Ale skúsil by som možno toto, alebo by sme sa mohli vrátiť tade to a tým získať nejaký čas. No dobre, poďme teda cez Goblinú dedinu. Nie, nechceme, ale ideme rovno sem, takže ten prieskum tu nám budeme musieť urobiť inokedy. Ono tá Goblinia dedina je tak trochu mimo, tak sme to takto skrátili. Nie, nechceme. A poďme na toto dlhé pobrežie, sem. Tak to bolo dosť rýchle. Začínajú byť unavení, nevadí. Teda vadí, ale... I tire. Zaberieme. Dobre, mohli by sme ísť späť sem, aj keď možno by bolo lepšie ísť dospať. A potom dotočiť to kolečko. Ťažko povedať. Ja by som možno išiel spať hneď. No, budeme chcieť variť určite. Strážiť a takto. Haggis načo, nebudeme sa nejako výrazne byť. A trpaslík tu aj tak nie je, takže takto. A som zvedavý, že koľko času nám ten oddych zaberie. You keep making jokes, but it's my back that you hide behind in battle. I'm not hiding. I'm providing tactical support. If you don't understand the difference, maybe I should just sit still during our next battle. I assure you, you'll feel my absence very quickly. Áno. Očakával som od neho nejakú podobnú odpoveď. No a ideme dokončiť ten prieskum a zaberanie zdrojov.
môžeme ísť do nášho nového mestečka, či vlastne dediny. A prvé, čo si skontrolujeme, je čas, lebo v pondelok musíme byť na mieste. Tak je večer, nedeľa. Dobre, poďme si to tu poobzerať. Varask, divoká pesť. To bude asi ork, to tak vyzerá. Pol ork, no. Je to možné. Postarší polork pozerá na nás bez akéhokoľvek priateľstva. Jeho oblečenie je pokryté škvrnami a vyzerá byť chorý a vyčerpaný. Na čo pozeráte? Nevidíte, že majstrovi Varaskovi nie je dobré? Zanechajte ma môjmu smutnému osudu. Ako sa voláš? Varask, divoká pesť. Zvykol som vyhábať zbrane a brnenia, ale teraz som viac mŕtvolá ako majster. Nejakí zlí ľudia ma o všetko obrali, aj o moje nástroje, o všetko. Čo sa ti teda vlastne stalo? Zrazu som ochorel, dostal som horúčku, trvalo to 3 týždne. Viac ako raz som myslel, že umriem, zachránil ma lokálny kupec. Ale nie zadarmo, zobral si všetky moje veci ako odplatu. Vrátane mojich pracovných pomôcok a bez toho nemôžem nič robiť. OK, takže vyzerá to, že áno, čiže ponúka, že keď mu zoženiem, teda donesiem naspäť tie jeho nástroje, tak mi bude slúžiť. A dobre. Že by to bol tento? No poďme na to. Jasne, a zapadíka, to je skoro zadarmo. No keďže je to skoro zadarmo, tak by sme mohli použiť nejaké odpadkové súčasti koristi, nech sa s tým nemusíme vláčiť. Inak povedané, prakticky všetko, čo môžeme predať, tak to necháme, aby sme mali maximum voľného miesta. OK. Tieto drahé veci, povedzme, že sa oplatí nosiť. Mhm. No a vrátane tých prsteňov. A jeden si necháme, keby dačo. Ale inak sme v podstate v cajku.
Aha. Dobre, takže takto. A myslím, že viac nás zaujímať veľmi nemusí. No a tie pomôcky môžeme priamo zaniesť Varaskovi. Ó, happy. Celkom potešený chalanisko. A povýšila nám Amiri. Dobre, ja by som povedal, že Americu povýšime ešte pred ďalším odchodom. Tu si pozrieme, či sa nám oplatí s niekým kecať, teda nejakú, povedzme, pomenovanú postavu. To je toto, kňaz. Ja si myslím, že to bude iba obyčajný obchodník. Zvítky. Dobre, pohoda lesná, čiže obvyklé veci. Tu je strážca, občan, odchod. Toto vyzerá ako krčma, ale nedá sa do nej ísť. A toto je Nazriel, vyzerá ako elfica. A je. Elfská kočka sa ku mne otočí. Oči ako hlboká voda. Bla bla bla. A je okrem toho ešte aj ozbrojená. A ako ma zbadala, tak jej povýšenecký výraz zmizol. Namiesto toho sa usmiala. Aké šťastie, vaša výsosť. Dovolte mi, aby som sa predstavila. Som Nazriel. Vyrábam zbrane. Môžem vyrobiť tie najsmrtiacejšie zbrane, aké smrteľníci vedia vyrobiť. Myslela som za tebou jedného z mojich učňov, ale samozrejme, že ten trkvás vás nenašiel. Chcete počuť ponuku, ktorá by slúžila k prospechu nám obom? Kto si? Umelec, ktorý vyrába zbrane. Ale nie obyčajné zbrane, ale vysoko kvalitné a teda samozrejme aj drahé. A teda, že by som mohol byť jej patrónom, váženým zákazníkom. No a čo ponúkaš? Čiže chce mi slúžiť pod mojou ochranou? Hej. No a bola znechutená tým, že tam, kde bola, nebol záujem o kvalitné zbrane. A teda hľadala lepšie miesto, kde by mohla pracovať. Takže ponúka. Jasne. Dobre. Súhlasím. Fajn. Takže zamestnali sme Nazriel v podstate. A bolo by pekné vedieť, že či tu je ešte niečo zaujímavé, ale obávam sa, že vlastne už ani nie. Tieto domčeky, to je väčšinou niekým obývané. Škoda, že tie dielne tých usadených remeselníkov nie sú v tých domčekoch. To by dávalo väčší zmysel, bolo by to aj také krajšie. Dobre, no a teraz poďme dve veci, povýšiť Amiri a dospať. Takže prvou vecou bude povýšiť Amiri. Takže je na vlastne 8. leveli a ide na 9. A začali sme jej dávať rangera, tak by sme v tom mohli pokračovať. No a tak samozrejme nature, aj perception môže byť,
keď už je ranger, tak aj stealth by mohol byť. Atletika, mobilita nezaškodí, že? No a ranger by mohol mať cleave. Jasne. A ďalej by sme jej mohli dať... Two-handed weapon, to je jej. Aha, tu má cleave ako taký, ale dobre, tak by sme mohli ísť späť. Takto a teraz vymenili toto. Aha, cleaving finish. Dobre, to je dobré kombo. Sme tam, kde sme chceli byť. Akurát, že by sme ten cleaving finish mali dať sem. Či aha, to už sú zbraňové srandy. No dobre, tak to necháme tak, ako to je. Zatiaľ. Hej, to sú zbraňové sady, to by sme mali nechať. Ten True Strike moc nepoužívam, ani Strange Search, takže to by sme mohli vymeniť. Ale teraz by sme sa už mohli vyspať. A máme pondelok ráno. A môžeme tudíž odísť do ďalekých končín, kde budeme pokračovať pre nasledovanie kultistov Lamaštu. Tie ďaleké končiny sú relatívne blízko.
Tak, a sme tu.